Dobré ráno vám prajem. Malku. Aj pekný deň. No, už som tu na ihrisku. No. No. Toto je nová lopta. Prečo si smutný, lebo som jebnutý, bro? Lebo som to. Mekšia. Pekná. Ale nevadí. Išiel by som zakopať, chlapci. Ha. Môj skill z 13 ročný. Tu je teraz 13 rokov. Hej. Keď uvidíš ten druhý kop. A už mi sused vrátil, hej? No. Sused mu vrátil. Nebudeme tu 20 minút, no, neboj sa. Dobre. No, ako prvé... idem... dvojsekundovému Maťovi... urobiť tutoriál, teraz... hej? No, takže Maťo... idem ťa naučiť... ako kopnúť gól. No poj. No. Ahaha. En ten štik. Počkaj. Čo? Maťo, vyber si... tu napravo. ...tú loptu chceš. Tu napravo. Entetiky, alebo dva špendlíky. Entetiky! Som si myslel. No, dobre teda. Tak dobre, máš odpustené. No. Že som si myslel, to je borec. Som si myslel. Tri bránky. A ideš. Hej? O? No. No? Budeš tu. Rozbehneš sa. Aha. Hej? Už budeš pri lopte a dáš go. Kopneš, hej? No idem ti to ukázať. Ideme na to. On je lavák? Lavačko kope? To by som ani ty koko, zatočil. Brvno! Píš, ale zatočil! On je celý taký ľavý, ne? Sponzoruj ho, Agat, jak si predstavíš ho sponzorovať? Ideme na to. Ale zatočil, čiže čo tu štekáš, pes? Poď sem. Poď ti túto, rýchlo. Poď sem. Sa rozčuluješ. Krasku, ja pekné, kopne pekné brvno, brvno zajebal. Čo sa rozčulujeme s týmito online? S touto bradou, malou? Čo? Na to. Čau. Čau. Že som si myslel. Som si myslel. Takže ešte raz, Maťo, ideme na to. Rozbehneš sa pri lopte. Hej? Reálne akože dosť dobrý kop. Ja, Maroš, ja nehovorím, že to bolo zle, že dobrý kop bol. Zatočil ťa jak drak. Škoda, že to neodpálil od brvna do bránky. Nohu. Ale pekne brvno zajebal. Teraz kúkaj bolo. No, rozbehneš sa, Maťo. No. A ideš kopnúť. Hej, takto. No. Lavačkou by som nekopol nikam, chlapci. Lavačkou by som... jaj. No. Kapa takto by som kopol možno lavačkou. Suchej rodine. Možno takto, takto by som možno kopol lavačkou. Presne takto, ak by som aj ja capel lavačkou. Presne takto, ako. Čo sa deje? Takto. Ty brúško, malé. No, presne takto by to sadlo aj mne. Ja som pravák. Katia, ahoj. Smutno sa mám. A ty, jak sa máš? Ale keď streamujem, tak je to fajn. To bola moja lopta. Máš pekný nožtek, môžem ti na ňo sadnúť. Ty si kot, zvonec. Nie, bratu. Len jedna žena mi mohla sadnúť na nos. Už nikto iný. Nevyšlo mi to? Nevadí. Maťo? Ale nevadí. No. Hej? No. Takže sa rozbehneš a kopneš gól. Hej? No. On je 6. Boha, ale Aďo, to kam valíš tie lopty? Ale už aspoň pobehol pre tú loptu. No? No ja ťa ľúbim. Tak idem už. Len to by sme už mali ísť. Penáltu. Penáltu? No poj penáltu. No poj penáltu. Nebudeme tu hrať celých 20 minút. Dám tam píšťalku. Hej, dám tam píšťalku. Hej. A uvidíš. Jakú píšťalku? Čo? Ty akože myslí bodák? Vy máte peniaze, alebo čo?
Komarom doťukol euro druhé sia Maťo, imádom nézni a streamjajdet e a klipjajdet, mindík fel dobia a napomat emegnevetit. Komárom, neviem čo by si chcel, bráško, ale ďakujem za dvoj, ahoj. Tiež ťa rád vidím, bro, ale neviem čo tam je napísané. Komárom, ja fakt neviem po maďarsky, ale viem, že si aj ahoj, to viem. To ma aj Kevin naučil. Zaspáva mi tu vlčiak. V náručí. Praješ. Jak ti prajem, ty magor? Praješ mi, Maťo. Prajem ti. Môj sekundový. Hej. Toto videjko bude dlhé. Asi 20 minút. Možno aj viac. No. Ja si ju prajem. Pekný deň vám želám. No ešte traf. Hej. A je mi jedno. Čo si o mňa všetko myslíte? Je mi to jedno, serem na vás. Užívam si. Nerozšiluj sa. Kašlem na vás, čo si myslíte o mne. Málko, kľud. Hej, Egypťan, ďakujem za euro. No traf už tú vráku, kde ešte, Aďo. Takú. No, točenú. Pome, jak zmrzlinu. Ak to dá. Jasne to dáš. Hej, tak mi drž palce. Drž mi palce, Maťo, hej. Málko, počkaj teraz, kúkame na Ronalda. Teraz trafí podľa mňa. Dobre, on tam je prvno trafa, ten magor. To je dobrá. Jak sa tešil. No, však lebo nemusel ísť dozadu pre loptu. To bol gól ale, že? To bol asi gól. To bolo pekné. Kúp mu trénera a editora. Agát, prestaneš? On je futbalista aký kuchár, teraz dal peknú, teraz dal silnú bombu. Alebo sieťku môžeš kúpiť. Sieťku by som mohol kúpiť, ale myslíš, že by to tam vedel nahodiť? No a... Ale táto bola dobrá. Dobre, takže zo 6 strel trafil 2x brvno a 4x to išlo niekam. Dopreč. Dáme ešte o 40 sekúnd, ešte jednu strelu. Dáme G-drop, ideme dať Doxbeda, ideme pozerať film. Koľko hodín? 20:38. No, pol hodina dneska bude stačiť. Juj, dobre. Alebo mu kúp kamarátov, lebo chudák je tam sám. Kamaráti sa nedajú kúpiť, bráško. Kamaráti musia byť proste úprimní. A vieš, nemôžeš kúpiť kamaráta. To je p***a, tak by si kúpil lásku. Láska tiež nemôže byť za peniaze. Akože samozrejme, keď má niekto 65 rokov a má pri sebe 20 ročnú ženu, peknú modelku nejakú, vieš, tak asi tam nebude moc lásky. Vieš, ale keď má chlap oné, Bentley, tak to sa asi tiež nedá ako povedať, že to je láska. Jako žiješ, Jurajko, bolo aj lepšie, čo ty, bro. Jak sa máme, ale keď streamujem, tak je to fajn.